Eden met Roy Kahn, interview Skiton, Eden Smoke. Ik heb die interview is dan morgen prijs, nou, jas na, že mal trojicu hráčov. On vsadil mu tam na stadíše Kinzo. To nám len pomôže jeho situácii, ale že tam sprejde na dvoch hráčov. Oh, kde som mu dal behol? A tým pádom Levy. 1v1, pekný okolo Smoku. Tapol tú bombu a on to zvládne. OK, prečo nie? Tak Levy si dokončí pohovičku sám za seba.